naše milujúce mamičky, babičky a ostatní prítomní. Chcela by som vás srdečne privítať na našom programe Deň Matiek. Maminky, chceme vám poďakovať za to, že ste nám dali život. Že nás vychovávate a dávate nám tú najkrajšiu lásku plnú obety, starosti a trpezlivosti. Koľkokrát ste unavené, nevládzete, trápi vás mnoho vecí, no nikdy nám to nedávate najavo. Ste tie najkrajšie ženy na zemi. Pri vás rastieme a hľadáme cestu do života. Každá vráska na vašej tvári je naša nedokonalosť. Aj napriek tomu milujete. Veď kto nemiluje viac ako tá, ktorá vie dať aj z posledného. Ďakujeme vám. A teraz si vychutnajte náš program. Náš program otvorí Dominik Híreš s dievčatami s piesňou Priletela pesnička. Odleď domov k nám, povedz všetkým mamičkám, že dieťa je Boží dar. Zaleď pesnička, odleď
let domov k nám. Povedz všetkým mamičkám, že dieťa je Boží, že dieťa je Boží, že dieťa je Boží dar. Ďakujeme, dievčatá, ešte ich uvidíme potom. Teraz prichádza Mária Slaničanová z 3. M s básňou Mojej mamke. Moje mamka. Mamka, čo si ma prvá prilinie k telu a po tvári čečú slzy šťastia. Nádherné, láskavé srdce, vzácnejšie ako sol. Je pri tebe vždy, aj keď máš na srdci bolesť a nevieš ako ďalej. Každý máme svojho aniela. Mamka, mojim si anielom. Máš toľko starostí a nepovieš mi ani jednu. Mamka, ďakujem. Ďakujem, Majke. Teraz znova prichádzajú dievčatá s piesňou od Twins a Na Orave dobre, takže poprosím potlesk. Vždy pri mne si stála, keď bola som malá, a tak si sa bála, čo dá mi svet. A ja si len rastiem a hľadám si šťastie a vrátim sa späť, veď som už skoro dáma. No tak sa neboj, mama, aj keď zostávaš sama. Tvoja dlaň to je krídlo, láskou vonia mydlom. Mňa tisícky ciest lákajú do neznáma. Chcem ísť po stopách svojich, nemaj strach, keď sa bojíš. Ja vždy sa ti vrátim, tvoj hlas zavoláva. No tak sa neboj, mama, aj keď zostávaš sama. Ja strácam a hľadám a letím aj padám. Tiež bola si mladá, tak snáď to vieš. Je krásne mať mamu, kým ostatní sklamú. K nej vrátiť sa smieš, taká je nepoznaná. No tak sa neboj, mama, aj keď zostávaš sama. Tvoja dlaň to je krídlo, láskou vonia mydlom. Mňa tisícky ciest lákajú do neznáma. Chcem ísť po stopách svojich, nemaj strach, keď sa bojíš. Ja vždy sa ti vrátim, tvoj hlas zavoláva. No tak sa neboj, mama, aj keď zostávaš sama.
Chlap to je krídlo, láskou vonia mydlo. Mňa tisícky ciest lákajú do neznáma. Chcem ísť po stopách svojich, nemaj strach, keď sa bojíš. Ja vždy sa ti vrátim, tvoj hlas zavolá ma. No tak sa neboj, mama, aj keď zostávaš sama. Poprosím ešte raz veľký potlesk. A teraz privítame veľkým potleskom folklór Mútňanka. Takže poprosím potlesk. Spravíme príjemný umelecký zážitok.
otvorené žiakmi z lásky k mamičkám.
Nie, stačí len zväčšiť. Tu, hej? No, veď. No a čo to tam píše? Google SK. Prečo? Čo tu píše? Bože, máme. Veď ale... Čo? Nechajte tak radšej. Veď sa to chce naučiť, furt neviete naučiť, kde to ten Google písať. Čo tu zase nemôže? Nesmej sa do mňa. Pozorne, no čo si tu vyskočilo? Oj, vyplaším to. Čo to bolo? Myslím, že platiť nebudeme. No, budeme. Čo sa smeješ? Si to svoj srandu. Tak si do mňa nerob srandu, hej? Dobre, už nikdy viac. Čo to bolo? Prečo? Ja som tu klikla, čo si chce história. Mami, a dali ste mi do tašky aj vodu? Daj mi pokoj, ja ešte chcem spať. Mami, čo máme na obed? Daj mi pokoj, pratujem. Mami, vy ste upratovali, lebo ja fakt zase neviem, kde mám kežiku. Daj mi pokoj, Čarčová spievala Bera. Zatvor okno, kuri! No kde je zase tá klopka dlhých tričiek? Ja idem pomaly. Ste mi dali tú kopu dlhých tričiek? Čo? Kde ste mi dali tú kopu dlhých tričiek? Zase ich neviem nájsť. No, som opratovala, ale oni tam budú isto. Si máš postaviť, aby som ti ukázal. No, poď, božíme sa. Tu sú. Sakra, čierna magia. Mami, cvičím, neotravujte ma! Čo to tak Majko chce? Prepáčte, otravujem, čo si chcel? A teraz si pozrieme dramatizáciu básne Matka od Martina Rázosa v hlavnej úlohe 2. M. Zastaviť stát! Naopak! Pozor! Martin Rázos, Matka. Stanica pustá, stanica tichá. Iba tie drôty, čo stonú. Ženička v púte stúlená, čupí, nikto sa neobzrie o ňu. Trasie sa zimou, zďaleka prišla, predvčerom písal syn z boja. Ako tej noci, že má prejsť krajom, výteže, mamička moja. Ráno sa pohla, v batúštek vzala, podľa čo bielizne stravy. Zámeje skoro zahynula cestou, len či sa ten vlak tu staví, koho sa pýtať? Opodiaľ vojak na stráži mračný jak v hneve. Podejde k nemu, nevedia prosím, stisne len plecom, že nevie. Zatiahne vietor, štipravý vietor,
skoro vo snej sipunky líže. Na zvonku cink, cink, chvíľka, vlak hrmí, po vozňoch červené kríže. Vlak hne, utrie zrak žena, úradník vedľa nej zbočí. Nevedia, prosím, vraví mu svoje. Nevie tiež, možno, že v noci. Vychodia hviezdy, jagavé hviezdy. Bieločký mesiac sa díva. Skráhnete, kto si pojme ju, keď je sama jak z priboja zlivá. Vyslúcha sťažnosť, vylieva bôle. Horký žiaľ jasný zrak kalí. Vyučil sa mi, vytrápil sa mi, teraz ho na vojnu vzali. Ľavobok! Johnson! Ľavobok! Pripraviť zbraň! Ľavobok! Johnson! Ľavobok! Pripraviť zbraň! To chodia vlaky, odchodia vlaky. S nimi tu zdraví, tam chorí. Polnoc už prešla, ženička trpne. Len už ten, ktorý je, ktorý. Kvejú sa hviezdy, jagavé hviezdy. Bieločký mesiac sa díva. Kamže sa vrhnem o tomto čase? Nevie si poradiť živá. Má trošku dosť, lež ho zdvihneť vrela. Chudá, on hladu viac vystal. Radšej sa prejdem, keby ten nešiel tadeto, nebol by písal. Za každým krokom vrždy z nich stuhli, do svitu žiadného vlaku. Ženička verne obchodí ten svoj batôžtek pri pále sáku. Stanica zrušne, stanica stíchne. Vlaky idú jak včera. Skoro si matka vyočí oči, syna však nenavyzerá. Zlomuľa kôrku, suchučku pôrku, v košuku ju našla kdesi. Poludní ma zdá, večierkom a zdá, zmieril noc, na mraku miesi. Vlečie sa žena, s batúškom vlečie, nevláda, drví ju v kusy. Ale keď písal, keď on tak písal, musí stať to, musí. Oprie sa a hľa, rúža sa rúti a syn jej oproti kýva. Mamička moja, mamička drahá, na šťastnú mesiac sa díva. Pod snehom kroví, pod snehom polia, v tiarave končiare v bielom. Do rána závej pri pále saku, nad chladným matkyným telom. V smútočnom domku na stole karta, dedina celá ju viní. Nový skaz došiel, mamička s Bohom. Ideme, ale v kraj iný. Mamička priveľmi ľúbila, stredku potúčila a tak svoj život obetovosťou počila. Ľavobok! Pohovzor! A teraz prichádza Marek Iskierka z 3. M s
s komédiou Gabor Živčák. Ďakujem. Sa vás to, že som dneska hojne. Ja by som vám chcel porozprávať taký príbeh z môjho života, čo sa mi stalo. Mám 18 rokov a hľadám si frajerku, hej. Ale ja neviem, či to je. Proste stretol som krásne dievča a začali mi vraveť. Ty si krásne sme si rozumeli, pekná, bola inteligentná. A ja už po 2 týždňoch mi povie, ty si najlepší kamarát. Tako čo? Prečo? Ja mám toľko dobrých kamarátov, že môžem rozdávať. Ja neviem, čím to je, čo robím zle. Ja už poznám ten scénar na spamäť, ako to prebiehal. Taký dievča. Ty si milý, strašne šarmantný, dobrý, aj pekný. Ale viete čo? Chodte, sa nedá. Ja sa jednej veci bojím, že ak to takto ďalej bude pokračovať, ja zostanem žiť s mamou. Ale viete, mama, to bude ťažký život, lebo poznáte to. Prijete zo školy, pachnete tašku o roh a mama hneď prvé s pozdravom. Čau, čo bol v škole? A vy chcete dostať obed, tak volíte diplomatickú odpoveď. Nič. Kontra. Jak nič, to vás neskúšajú? Jak nie, včera 3 pätky som dostal. Myslíte, že každý nerozdávajú? Ale mama nie, mama furt musí. Poznáte to. Mama je človek, ktorý vás dokáže zrušiť i veľmi krátkými odpovediami. Mami, môžem ísť na chatu? Nikam nejdeš. Ale máme, keď všetci tvoji kamaráti idú, a keď všetci tvoji kamaráti skočia z mosta, skočíš tiež? Hovorím, bože, mami, jasné, že skočím, lebo ja mám normálnych kamarátov. A keď nejaký bude chcieť skákať, tak na to bude mať dobrý dôvod. Ale ja neviem, možno ten most horí, alebo neviem. Neriešim skáčať. Ale mama nie, mama furt musí. Poznáte to. Pozeráte film. Príjete domov, idete si pozrieť fajný film. Pozeráte a uprostred tej najnapínavejšej scény príde mama. Čo to dávajú? A vy nechcete vyvolať rodinné hádky, tak volíte zasa diplomatickú odpoveď. Film. A aký? Jumanji. A to je o čom? O takej hre. A ten tam prečo hrá? Bože, mami. A po 15 minútach zbytočných otázok a odpovedí vám povie, ja neviem, však to som už videla. Ďakujem. Ďalšia situácia jazdou. Mami vždycky vedia presne, kde, čo majú položiť. Marek, spravíš mi to okuliare? Hovorím, hej, kde ich máš? Veď tam. Kde tam? Veď tam. To mi pripomína ten vtip, ako ožratý muž príde do taxíku, sadne a hovorí taxikorovi. Domov! Taxikár sa tak obzrie. Mohli by ste to bližšie špecifikovať? Obývačka! Aj keď síce máme, máte nejaké tie chybičky, ale aj tak máme vás všetci radi a ďakujeme, že ste. Ďakujem Marekovi. A teraz prichádza tanec milujúcich mačiek v podaní dievčat z druhej M. Just little, you're
emotions run free with someone like me. That's the way it should be. Someone like me. I know it's hard when you're feeling down to lift your feet above the ground. We make mistakes, doesn't everybody? You don't always have to agree with someone like me. That's the way it should be. Someone like me. We know the story so far, what you want and who you are, what you want and who you are. Let your emotions run free. You don't always have to agree with someone like me. That's the way it should be. Someone like me. Someone like me. Ďakujeme, dievčatá. A teraz si pozrieme znova video, tvorené pre mamičky z lásky. Ďačiť ti chcem, mama, za nežnosť a za lásku, ktorú si mi dala. Ďaká aj za život môj. Ďaká za to, že si mi dala život. Zatiaľ, čo ty si mala len bolesť. Teraz moje srdce ti volá, mama, ďaká ti za lásku. Aj keď možno zajtra nebudem už pri tebe, svetlo tvojej lásky bude žiariť vždy vo mne. Ukryla si v srdci každé trápenie a boj. Všetko si mi dala, aj ten úsmev milý tvoj. Ďaká za to, že si mi dala život. Zatiaľ, čo ty si mala len bolesť. Teraz moje srdce ti volá, mama, ďaká ti za lásku. Aj keď možno zajtra nebudem už pri tebe, svetlo tvojej lásky bude žiariť vždy vo mne. Svetlo tvojej lásky bude žiariť vždy vo mne. A teraz si pozrieme dramatizáciu poviedky Manka Pôlsková od Jozefa Gregora Tajovského v podaní 3. M. V malej dedinke Tajové žila skromná rodina Pôlskovi. Mamka Pôlsková, jej pijan muž, Paro, jej syn Jano, ktorý sa podal úplne na otca, nevesta Jana,
Katka a ich dve malé deti, Janka a Zuzka. Mamka Tlosková po nociach spiekla chlebík, ktorý mal splatiť ich požrobku, ktorú zanechal jej muž a syn. Ja nešťastná, ešte že toho chlebíka daj ako po nociach napečiem, čo bude splatiť tú žôbku aj tomu chlapovi. A hovorím, že už piť nebude, že prestane, no ale zasa pije. A tej neveste, aspoň deťom, aby bolo čo dať jesť, aj aspoň toho chlebíka daj akože prepore ráno, veď po nociach to takto napiesť, veď to ťažko. No ešte, že nám ten pán Božko tak pomáha, lebo to by sme sa takto, ťažko by to bolo bez pán Božka, ešte, že nám tak pomôže. To takto... Žena! A je to furt, Žena! sa to míne. Kde si bol zasa? Ja kde som bol? Nikde som nebol. Doma som... Tak koho si pomínal všetky? Doma som, pohoral som všetko, aj zasial Že som. si pohoral, ani s chlebíkom mi to nepomôžeš, nič. Tak nech ti syn pomôže. Počúvaj ma. Daj mi Nedám trochu ti, peňažčok do krčmy. nemám ti čo dať, treba deťom zarobiť, aby Daj. nemali. Daj mi peňažčok do krčmy. Nemám ti čo dať, nemám. Toho chlebíka, že tak napečiem, ešte, že ti ten pán Božko tak drží to srdce, mi nič mi nepomôže doma. Ten ruku dvíha, kdeže to takto. Ešte, že nám ten pán Božko pomôže. No daj, ako to takto. Pán Božko ti zahrať. Daj, ako popredáme po nociach, či by sme nepopredali. Tak hej, to predáme, veď ale Larina ako bude, veď ako bolo, veď toho chlebíka furt ako bude, ale pečíme, či by sme nenapiekli. Aká som ja len nešťastná. Môj manžel je pijan, nevie sa o nás postarať. Moje chudence dietky nemajú ani čo jesť. Iba keď nám naša mamka Pôstková pomôže, aspoň chlebík nám dá. Joj, moje chudence. Mamo, hladné sme. Ešte, že takto predám toho chlebíka, zarobíme na dlžovku, zaplatíme všetko. Teda čo treba, veď aspoň ten šestáčik. Kúpte chlebík, kúpte, čerstvo som napiekla, kúpte. Čo ja viem, ten chlebík je tvrdý. Ale tiež je tvrdý, veď čerstvo, v noci som ho napiekla, ako to, veď čerstvo je. Kúpte chlebík, kúpte, zarobíme šestáčik. Vezmem ho. No pán Božko ti zaplat za ten šestáčik, no ďakujem. No a vy čo tu vysedáte, čo vám dám? Veď vám ja nemám čo dať, sama som chudobná. No mali vám tu aspoň takto pagáčik, že by ste si dali. No, pán Božko vám varí, ako už pomôže. Chudoba na tom svete a chlapi všetko trpí aj tak. No, varí, ako bude. No pán Božko, hej, zahryznite si tak. Mamka, vítajte. Poďte ďalej, mamka. No, vítaj, pán Božko vám žehnaj, hej. Som prišla do tú žôbku zaplatiť, čo mi tu muž nechal, lebo prepil všetko. Tuto som peniaž tu doniesla, hej, tuto mám, tuto, tak, nech, hej, tak.
také utrapíš. Dužovku je nechal. Až za tú dužovku mohli by sme opustiť. Nuž, pán Tajovský, uznajte sám, či je to vhodné. Žena je to skromná, chudobná, ale čestná. Dužovku si zo sebou do hrobu nezoberie. Dužovku, keď nesplatí, neumrie. Jej čestnosť. Nepustí. No ešte takú tú poslednú perinku, že by sme doplatili už tú dlžovku. No veď ako, veď sme napiekli, aj perink sme ju cez zimu vypchali. Je dobrú obide, hej. A keď už predámnovali, teda ako už doplatíme. No kúpte, perinko, kúpte. Dobrú je, zbalili akurát. Kvalitné. Tak asi ju zoberiem. No ďakujem, dúfam, že pán Boh zaplať. Joj, to posledná korunka, no Darika, toto sa poviem, mne to tak dobre je. No a už to ako splatíme. Veď už aj k pán Božkovi, keby som šla, no veď už by aj dobre bolo. Ale keď dlžovku treba zaplatiť, nemôžem to takto nechať. No, no. A deťom dáme jesť, čo by sme nedali. Daj ako bude, daj ako bude. Teraz prichádza Ľudka Gočálová, ktorá nám bude recitovať Ďakujem, mami. Aneta Lašáková, 1. AS. Ďakujem za tvoje priateľstvo, mami. Moja drahá mamička, tebe patrí táto krátka básnička. Vždy sa na mňa smieš ako slniečko, až mi z toho práská moje srdiečko. My spolu super vzťah máme, lásku vždy jedna druhej dáme. My sa máme veľmi radi, žiadna prekážka nám šťastie nebráni. A keď sa pochytíme nejakou hádkou, vtedy sa stáva mojou najlepšou kamarátkou. Čo budem robiť bez teba, mami, keby mi ťa do neba vzali? Veď ty si moja mamička milá, prajem si, aby si so mnou ešte dlho žila. Ďakujem krásne. Prichádza divadlo Naši v hlavnej úlohe 3. M. Poprosím potlesk. Prichádza scénka s názvom Hadam hej.
Čaute. Ahoj. Ahoj, Tomi. No čo, ako bolo v škole? Darilo sa ti? Ale, hádam, hej. A čo písomka z matiky? Zvládol si ju? Hádam, hej. Tomáš, potom nebudeš večerať. Hádam, hej. Tak hádaj ďalej, možno im čo uhádneš. Hádam, hej. Myslíš, že ho to z tej puberty niekedy prejde? Hádam, hej. Prichádza scénka s názvom Obchode. Počúvaj ma, ja mám strašný pocit, že sa niečo stalo. My ich musíme nájsť, čo ak sa im niečo stalo? Matky majú 6 z nich a ja cítim, že niečo nie je v poriadku. Už som ho otvoril, je dobre, zoberieme ho. Majo, ty si blázon. Choď ich hľadať, ak ich nenájdeme do 5 minút, voláme políciu. Dobre, na parkovisku. Tu sú vaše deti? Moje deti? Ja som neplodný. A vy, pani? Sorry, I don't speak Slovak. Sorry. Teraz prichádza scénka s názvom Tie deti, tie bundy postarší. Chalani, poďte sem. Čo je, mami? No? Čo je toto? Krásna však. No, v Plzeni kričí, že si nosiť kolekcie. Mne sa nezdá. Mami, ale veď... Najprv si ju vyskúšaj a potom kritizuj. Dobre. Mami, táto je strašne ťažká. Nemôžem si dať tú z minulého roka. Nie, pretože to je jarná bunda a nie je dosť teplá. A toto je dosť teplá a je strašne ťažká. Áno, pretože to je zimná bunda. Tvoj bratranec to nosil celú zimu a z nosa mu neobudlo. Prečo nikdy nemôžem mať novú bundu? Máš. Mami, ale táto nemá žiadny strík. Tomáš, chádam sa ti spolužiaci nebudú smiať za to, že máš modrosivú bundu a nie škoricovú. Škoricovú? A ja chcem škoricovú! Bože. A navyše som ju kúpila vo výpredaj, takže bola polovicu lacnejšia. No jasne, že bola polovicu lacnejšia, pretože keď ju predávali, už vedeli, že nebude v móde. Tomáš, prosím ťa. Ja to nosiť nebudem. Kde sa dnes liest behať? To Samko má aspoň dobrý strík. Myslíte si, že je také ľahké vám kúpať každý rok novú bundu? Čo sme milionári? Niektoré deti nemajú bundu vôbec. Sa majú. Tak čo, spokojný? Ale mami. Mal si pravdu, Tomi. Má fakt úžasný strih. Nasleduje scénka fotoalbum. Mami, čo sú to za fotky? To je Tomáškov prvý deň v škole. Ale tam nič nevidno. Vidíte? Tu je mamin prst a za ním Tomáš ako prvýkrát chádza do školy. A tu je zasa mamin prst a za ním Tomáš ako prvýkrát chádza do triedy. Mami, neužila si niekedy nad tým, že sa dáš na kurz fotenia? Ale ja som bol strašný dojatá, Tomi. Prvý mami deň prežíval riadne ťažko. Pamätáš si, ako chlapčeka, čo drží vrecko
čo drží vrecko a tam obrázok Levieho kráľa? Ako bola tá pesnička? Akú mama dá. To bude dobre. Že nikdy nebudem mamou. Nasleduje posledná scénka s názvom Keď dieťa daruje matke kyticu. Mami, pozri, čo mám. Čo to je? No to sú drahokamy. Aha. A sú z Afriky. No to určite. Mami, Anna, pozri, čo mám, obkalku. Pekná je, ale povedala som ti, že nemáš púšťať vo vnútri. Majo, už mám toho dosť. A čoho? Neustále deťom kupuješ nejaké hlúposti. Nezdá sa ti, že už majú toho dosť? Ale keď vidíte vysmiaté tváre na ich... To je síce pekné, ale stáva sa z toho zlozvyk. Ahoj. A čo ty? Kde máš pol drahokam, alebo... To vie, akú debilinu. Nemám. Kúpil kyticu. Ďakujem. Takže videli ste scénku Naši v podaní 3M. Teraz prichádza sľúbená mútňanka, takže poprosím veľký potlesk.
Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna. I ain't giving you $1 this time. I ain't gonna run away. You might knock me down, you might knock me down, but I will get back up again. You can call it how you wanna. I ain't giving you $1 this time. I ain't gonna run away. Dobre, ďakujeme všetkým, ktorí sa účastnili. Veľké ďakujem patrí celému vedeniu školy za to, že nám umožnili realizovať túto krásnu akciu a pomohli s organizáciou. Ďalej ďakujeme pani profesorke Kovaľovej, pani profesorke Bystričanovej, veľký potlesk. Za to, že to takto úžasne zorganizovali, pretože sú naozaj skvelé. Ďalej ďakujeme pani majsterkám, pani Hvoľkovej a pani Kajanovej za pomoc pri tvorbe darčekov, pani profesorke Medveckej a pani profesorke Bedrichovej, poprosím potlesk. A Terke Borčákovej z 2. M za pomoc pri pečení medovníkov a tiež žiakom, ktorí svojimi vlastnými rukami dokázali vytvoriť úžasné darčekové diela. Ďakujeme aj za tvorbu krásnych básní a kníh venovaných našim super mamičkám, takže poprosím veľký potlesk. Toto všetko bolo pre vás, milé mamičky. My veríme, že sa vám tento program páčil a naozaj ďakujeme za to, že ste, takže ďakujem.
som zabudla uviesť. Ešte Rasťo Lipničná. Spolu so svojím fanklubom zaspievajú pieseň Mama. To je najkrajšia vec, som tedy napísal. Je venovaná mojej mame a každej dobrej mame na tomto svete. Ďakujem. Ďakujem. Narodená ako dieťa, znamení leva, prvá žena číslo 1, jediná Eva, moja mama, moje všetko, moje slnko. Chcem vrátiť sa do čias, keď som bol tvoj malý myško, sedalo ti v náručí. Toľko lásky a mieru v jednom náručí, toľko porozumenia a citu v jednom náručí, ma zaručenie naučí veriť si. Môj prvý fanušik z kráľov na levice a tvoj Simba, tvoj syn ťa obdivuje, si moja hrdinka. Na celú džunglu kričím, nech je počuť, jak ťa milujem a ctím ťa, ani po smrti neopustím ťa. Z malého dievčatka, čo v Drakovicu páslo husy a zažilo, jak im do cesty prišli tankoch Rusy. Mám najlepšiu mamu, čo vždy urobí viac, jak musí. Ľúbim ťa viac, jak tušíš, chcem len, nech sa tešíš. Jak som nevedel pochopiť, že sa usmieva z telky a pár minút na to ma ukladaš do postielky. Mami, ako to robíš? Povedz, ako to stíhaš? Ako to, že keď ťa potrebujem, nikdy nechýbaš? Ja vstávam, si tam, zaspávam, si tam, som chorý, si tam, keď sa teším, si tam, bojím sa, si tam, dáva znižiš dňa, vďaka tebe, mami, mám. Vyhral som plán, oslavujem a si tam, ostal som sám, všetci zmizli, ty si tam. Nech idem hocikam, v mojom srdci si tam, ďakujem, že ťa mám. Si mama, mama, teba nenahradí žiadna ani náhodou. A teraz rob už niečo chceš, mami, sme závodou. Si ženou čarovnou, keď nejde takú, jak princeznou, lebo som vychovaný kráľovnou. Mám najlepšiu mamu. A stále budem pri tebe stáť. Mám najlepšiu mamu. Náš program Chuť do Matiek, takže ďakujeme všetkým